Než začnem kázať, rád by som podal jedno krásne podobenstvo. Tiež som nedávno sobášil vlastne jeden manželský pár u nás. Určite poznáte Rada a jeho syna Dominika. Takže chcel by som podať vám jedno krásne podobenstvo novo manželia. A pre všetké manželské páry také krásne podobenstvo. Skúste so mnou takto počúvať trošku. Predstavte si, muž a žena je ako jedna plachetnica, jedna loď. Tá loď má plachty a má kormidlo. Hovorím o lodi, ktorá nemá motor, ktorá je prirodzená. Teraz predstavte si, že tá žena symbolizuje plachetnicu. Keď príde vietor, nabere tá plachta a celá loď ide. Pretože tá žena vedie tú celú loď. Ale aby išla tak správne, tam, kde má ísť, tak to kormidlo otáča tú celú loď a smeruje tam, kde má. Takže Boh vytvoril takúto symboliku a chcem poukázať podľa Božieho slova, ako je na tom muž a žena v tejto symbolike. Pretože viete o tom, že cieľom manželstva je to, aby oslavilo Boha. A aby sa dostalo do nového Jeruzalema. Do neba. Tam, kde je Pán Ježiš Kristus. A tu by som poukázal na tom, že niekedy vznikajú, keď spolu žije muž a žena, keďže máme ešte hriešne tela, takže máme názory a tie nás niekedy rozdeľujú. A viete, čo povedal Boh? Čo Boh spojil, to človek nerozlučuje. Áno? Takže tu sa pozrieme jednu vec. Keď niekedy sa stáva v niektorých manželstvách, poviem vo svete, že žena povie, a ja nepotrebujem muža, ja pôjdem si sama, ja môžem žiť sama a tak ďalej. Niekedy tak je. Ale viete, čo sa stáva v skutočnosti na lodi? Keď nepotrebuje kormidlo, tak tá plachetnica ide, ale nemôže dojsť do cieľa. Lebo plaví sa raz doprava, raz doľava. Áno? Ale zase, keď kormidlo povie, ja nepotrebujem plachetnicu, ja môžem byť sám. Tak kormidlo otáča voľne, ale nevie sa dostať, lebo keď nevie ten vzduch, ten vietor nabrať tú loď, lebo je, potrebuje tú plachetnicu. No ale zas, potom sú vo svete situácie, keď aj muž a žena povie, ja nepotrebujem Boha, ja nepotrebujem zbor, my sme nezávislí, máme plachetnicu, máme loď, máme peniaze, máme všetko, no čo? Ale tá loď zostáva na mieste, pretože vietor neprichádza. A nevie sa dostať od bodu A do bodu B. Nevie dosť do cieľa. Takže čo vidíme tu? Že celá loď je závislá na vietru. Na vetru. Takže to kormidlo je závislé na plachetnici. Vieme dobre, že koľko sa trápi manželka, koľko doma perie, varí, pripravuje a vedie celú rodinu. Že? Tá plachetnica má naozaj silu a ťahá celú rodinu. Ale keď potrebuje sa niekde presťahovať, keď potrebuje niečo urobiť, vážne veci, potrebuje muža. A ten muž je kormidlo, ktorý otáča a on je zodpovedný, aby mal správnu GPS-ku. A tá GPS-ka sa volá Biblia. Ten kompas správny. A ten vietor, viete, kto je ten vietor? No predsa Svätý Duch. Aby Svätý Duch dopravil tú loď do cieľa. Tak vám žehnáme láskou Kristovou, aby ste došli až do cieľa spolu. Menej Ježiša Krista. Amen. Takže prejdem k Božiemu slovu. Asi zoberiem moju takú prípravu. Hej. Dobre. Nie. Vieš čo? Zoberiem si tam akurát okuliare, keď tak. Kebyže mi trebali, no. Skúsim, uvidíme. No dobre. Takže mám také dve okuliare, jedné na čítanie, ale také čítam aj bez. Ale uvidíme, jak by to pôjde.
V každom prípade, ja sa chcem ešte pomodliť s vami. Tak dovolte. Tak, Otecko môj nebeský, ja ti ďakujem tento predurčený čas, ktorý teba chce oslaviť, Bože. Ďakujem ti, Bože, za všetkých ľudí, že nám tvojou láskou, Bože, tvojim dotykom, nech sa ich srdcia dívajú na teba, Bože. A nech príjmajú od teba, Bože, tvoju šťavu. Haleluja, Bože. Amen. Takže, amen, amen, amen. Chcel by som vám priniesť nejaké tri podobenstva. A tie tri podobenstva sú o tom, že chce nám Boh prvorade priniesť to, aby sme sa vedeli pozerať jeho očami na veci. Viete, naše poslanie, teda vaše poslanie, je to, čo hovorí v Biblii Matúš 28. A to je to, aby ste išli von a činili učeníkov, privádzali ľudí k Bohu. Preto potrebujeme pozerať sa Božími očami, dívať sa na Ježiša. My potrebujeme skutočne, aby naše oči zostali na Kristovi, aby sa nedívali na okolnosti. Ako keď sa díval Peter na vlnu a keď tá vlna prevyšovala Ježiša, tak potom jeho viera klesla, začal pochybovať a Peter sa topil. A potom kričal, Ježiš, pomôž mi. No, skutočne potrebujeme zostať vo viere, ale dívať sa na ľudí Božími očami. A to je práve o tom, že my potrebujeme, aby sme si pripomínali, čo nás zachránilo, čo nám otvorilo oči a čo nás zmenilo. My pokiaľ si to nebudeme niekedy pripomínať, my sa dostávame ako do začarovaného kruhu. A potom sme náboženskí, ostávame, už pre nás je ako rutina, ako keď niekto ide do práce, tak ide do zboru. Ale to nie je o tom ľudia. Pretože potom ľudia vlážnejú. Dokonca niektorí dojdú do nejakého stupňa, do nejakého rastu, vzrastu a potom už ďalej sa nebudujú. Ale začnú ukazovať prstom na druhých. A potom on, ten človek, nerastie. A to o tom to nie je. My si potrebujeme uvedomiť tú stratégiu, práve tú hodnotu, že čas už je blízko a potrebujeme zachraňovať ľudí. Toto je to, čo my všetci si musíme uvedomiť a pripomínať a nezabudnúť, odkiaľ nás zobral Boh a kde nás položil. My musíme na toto rozmýšľať, bratia a sestry. Vonku sú ľudia stratení. Ježiš počíta s vami. Ježiš počíta s vami. Vy, ktorí ste tu. On nepočíta s ľuďmi, ktorí vonku sú. On nepočíta s ľuďmi, ktorí sú na Facebooku. Pretože ovčinec je jeho. A on si vás chce použiť. Viete, pripomeňme si slovo, ktoré hovorí o tom, keď Ján Krstiteľ krstil Ježiša. On hovoril tam o Kristovi. On hovoril, ako pripravuje cestu pre neho. Takže pozrite sa v Matúš 3. kapitola 11. a 12. verš. Máme pomocníka, takže super. Matúš, 3. kapitola, 11. a 12. verš. Ja vás síce krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý, čo prichádza po mne, je mocnejší ako ja. Nie som hoden ani len nosiť mu sandále. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom, má v ruke viačku a prečistí namlátené zrno, pšenicu zhromaždí do sýpky, no plevy, všetko opakujem, plevy spáli v neuhasiteľnom ohni. Chcem tu poukázať na funkčnosť Božieho slova a na to, že ohľadom tých plevy. Viete, keď vám poviem taký príklad, že ja ako dieťa som chodil každý víkend k mojim starým rodičom, oni bývali na družstve Košické Nové Vsi. A som musel ísť cez pole a ja som išiel po pšenica. A ja som chytil pšenicu do ruky, ten klas. A som takto strhol dole a mal som na rukách aj plevy, aj pšenicu. Ale viete, čo som urobil? Som fúkol dole.
A ostali tam, viete čo? Zrna. A som tie zrna dal som si do úst a som ich žúval. To sa pamätám ako dieťa. Hej. Ale chcem sa zamerať na tom, že zrno prinieslo život do naš, prinieslo nám život. Otvorilo naše vnútorné oči, bratia a sestry. A týmto ľuďom, ktorí sú vonku, otvoril len Boh oči. Viete, už niekedy veci robíme, ešte raz mi pomeniem, ako zvyk. Hej, tá hovorím o Bohu. Viete, niekedy mi pripadajú kresťania, ako keby hovorili o politickej strane. A to nejde tak. My potrebujeme hovoriť v moci. Viete, a viete, ako moc, ako Božia moc funguje, keď je otvorené tvoje srdce. Ona bez tvojho otvoreného srdca nemôže fungovať, lebo ona chce fungovať s tvojim srdcom. A viete čo? Raz povedal môj pastor, keď som sedel pri ňom a som chcel zakladať zbor a tak ďalej. On povedal, pokiaľ nemáš srdce pre stratených, si tu zbytočne. Takže my v prvom rade, keď chceme priniesť slovo Božie a chceme, aby Boh potvrdil našu službu, aby nás umocňoval, on musí vidieť, že nám na tých ľudí záleží. On musí vidieť, že my otvárame srdce pre tých ľudí. A musíme sa naučiť aj s nimi rozprávať. My nemôžeme prísť k ním a baviť sa s nimi, ako my jeden s druhým rozprávame sa, ktorý máme už Ducha Svätého. My nemôžeme prichádzať k ním a povedať, vieš čo, ja som naplnený Svätým Duchom. Ja hovorím jazykmi. Ja hovorím, vieš čo, túto komunikáciu nechaj. Ty potrebuješ hovoriť láskou, otvoriť srdce, aby Boh plnil tvoje ústa svojimi slovami. Vieš, ako to prichádza? Ja ti poviem, jak. Ja sa pamätám na moju mamu. Keď ona išla nás krmiť, keď išla krmiť alebo menšie mojich súrodencov, tak mala lyžicu a zemiaky a boli horúce. A boli horúce tie zemiačky. Ona dala najprv sebe do úst a schladila tie zemiaky a tak dala tým deťom. My musíme sa vrátiť na začiatok, bratia a sestry. My musíme si uvedomiť, že kde sa oni nachádzajú, keď im ideme podať evanjelium. Oni sú slepí. Oni, že majú intelektuál, že sú múdri, to neznamená, že majú oči otvorené. Oni sú duchovne mŕtvi. Viete dobre, že keď Duch Svätý ešte nebol na zemi, tak Kristus musel vdýchnuť Ducha Svätého na ľudí, aby boli umocnení. Umocnení v moci Božej, dokonca poviem, ja to hovorím belgicky u nás, Vollmacht, čiže splnomocnení. My potrebujeme byť splnomocnení. Viete, koľko dneska idú kázať evanjelium? Pre Boha, ale bez Boha? Robia veci pre Boha, ale robia veci bez Boha? Lebo si myslia, že najlepšie to robia. My potrebujeme to robiť s Bohom. Syn Boží, Mesiáš, kráľ, majster, najväčší veľpastier a povedal, ja nerobím nič bez Otca. Ani my nemôžeme klásť podmienky Bohu a robiť si z Boha panáka. Jemu sláva. A týmto by som povedal, že vlastne Viačka sa používala na oddelovanie zrna od pliev. Tak ako keď som fúkal do mojej dlane a zostali tam len zrniečka. Tie plievy odleteli. Keď sme aj ručne takto. Takže keď chcem povedať, že evanjelium, keď je kázané, my potrebujeme sa spoliehať na Boha, spolupracovať s ním. Čiže keď nás umocnil, my potrebujeme príjmať slova od neho, od Boha a povedať to, čo nám Boh dáva do úst. Ale nie seba vychvalovať, alebo sadiť z tela, ale sadiť z Božieho ducha. To je to, čo dôležité. Musím s vami rozprávať ako s duchovnými, bratia. Pretože vy ste duchovní. Vy ste kristovci. Ale musím vám vysvetliť, aký je rozdiel
poviem teraz, evanjelium kázať, čiže to je ako vejačku, keď používal Pán a oddeloval plevy od zrna. Bola, je aj v Jánovi 8:28, pozrime sa na tú situáciu. Chcem vás, áno, týmto vidím, že Pán vás chce pripraviť, aby ste išli kázať evanjelium týmto slovom, tak musím vám to povedať, bratia. Hej, a by ste vedeli, v Jánovi, evanjelium Jána 8. kapitola od 28. veršu. Hej, môžeme to otvoriť? Takže, Ježiš im teda povedal, keď vyzvinete syna človeka, vtedy spoznáte, že ja som a že nič nerobím sám od seba, ale hovorím tak, ako ma naučil otec. Pokračujeme. A ten, čo ma poslal, je so mnou. Nenechal ma samého, pretože ja robím vždy to, čo sa jemu páči. Vidíte? Toto je, keď je služba v Duchu Svetom. Keď to robíš to, čo sa páči Bohu. Nie to, jak sa tebe páči, jak ty si na to naučený, alebo opakujem nejakého proroka, ktorého vidím cez Facebook, alebo aj niečo také. Chceme zdravo byť použiteľní, zdravo žiť. Potrebujeme počúvať Boha reálne, aktuálne, v tom momente, ako si. Byť nechaný, vedený Svätým Duchom. Pokračujem ďalej. 30. verš, môžeme ďalej? Keď to hovoril, mnohí v neho uverili, vtedy povedal Ježiš Židom, ktorí v neho uverili, ak vy zostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi. Tam je podmienka, vidíte, v jeho slove, keď zostaneme. Niektorí zostávajú, bohužiaľ, v človeku. Viete dobre, že naša viera má byť v Boha a nie v človeka. Takže v slove. Áno, veríme cez človeka, ale v slovo Božie. Stále máme, kde kontrolovať všetko, či je to Bohom. Máme posudzovať. A to je skrze Svätého Ducha a skrze Božie slovo. Ďalej, prosím. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Odpovedali mu, sme potomkovia Abrahama a nikdy sme nikomu neslúžili. Ako to, že ty hovoríš, stanete sa slobodným? Ďalej, prosím. Tá situácia, hej? Ježiš im odpovedal, amen, amen vám hovorím, každý, kto pácha hriech, je otrokom hriechu. A otrok nezostáva v dome natrvalo. Syn zostáva navždy. Ďalej, prosím. A Ježiš im odpovedal, amen, amen hovorím, ak vás teda Syn, vyslobodí, budete naozaj slobodní. Viem, že ste Abrahamovo potomstvo a predsa ma chcete zabiť, lebo sa moje slovo vo vás neujíma. Amen. Toto podľa som chcel. Presne. Takže toto chcem ukázať, čo je to vlastne s tou vejačkou, ako triedil plevy od zrna. No, aj my sme boli oddelení. Čo je posvetenie? Pripomeňme si. Posvetenie je oddelenie pre, no pre Boha. Tak ako tento pohár vody. Tento pohár, nikto iný z neho nebude piť, iba ja, hej? Takže ukazujem ako na to oddelenie, že už je ten pohár oddelený pre mňa. A tak aj my, aby, keďže v nás je živá voda, v nás je jeho slovo, aby si nás Boh používal a nie takto druhý. Ani nie naše telo a nie takto iný. Ale naozaj Boh. Preto tu bolo spomenuté, že vo vás, hej, tí, ktorí sa neujíma to slovo, tak ho chceli zabiť. Tak to je, to pole vyzerá, žatvy. Pole žatvy. Keď prichádzame, hovoríme, kážeme evanjelium a sú ľudia, ktorí to príjmajú a ktorí nie. A ktorí áno, otvárajú srdce a padajú im slzy možno. Plaču, sú zasiahnutí Božím slovom. A chcem teraz prejsť do ďalšieho stupňa pozície toho posvetenia, oddelenia, toho triedenia, by som povedal, a to už v nás. A to je to, že my, dneska bola spomenutá pesnička, tam bolo spomenuté, že sme ho hľadali, Boha, celým srdcom a Boh sa nám dal nájsť. Áno? Pretože jeho slovo zasiahlo naše srdce a náš život. Prinesol nám spasenie. Dalo nám Boží pohľad.
otvoril nám oči. Otvoril nám oči srdca. Naše oči tieto, keď sa dívame jeden na druhého, tak aj veríme, aj pochybujeme. Ale keď sa dívame srdcom, tak všetko veríme. Viete, čo hovorí hymna lásky Kristova? Všetko verí. Nepochybuje. Miluje. Všetko znáša. To je skutočné. To je charakter Boží. Keď skutočne človek je zasiahnutý, posvetený Bohom. Toto je ohľadom tej vejačky ako podobenstvo. Ja som raz, chcem povedať teraz o podobenstvu jedný také fyzické, viditeľné podobenstvo som dostal v praxi od pána Ježiša. Viete, keď človek sa dostane do hriechu, tak Biblia hovorí, že hriech sa rozmnožuje ako rakovina. Nie je pravda? Viete, v Belgicku som musel zmeniť funkciu, takže som robil upratovača. Takže som utieral prach, hej, a opratoval som. Tak predstavte si, keď som prišiel niekoho zastupovať a bol dlhodobo chorý, tak ste videli na tom stole, ten prach bol takýto hrubý, vysoký. Plno prachu na tom bolo. A už som vedel, tak ten musel byť veľmi dlho vypísaný. Lebo ten prach tam rástol a rástol a rástol. Tak je to aj s našim hriechom. A teraz to podobenstvo vám chcem povedať. Chcem sa s vami podeliť. Som bol zamyslený na Boha a Boh mi ukázal luster. A ten luster som videl ako podobenstvo, ako keby to bolo naše telo. To svetlo, ktoré je v tom lustri, som videl ako slovo, naša viera a tie skutky. Hovorím symboliku. Ale zdroj toho svetla je Svätý Duch. A viete, čo som pochopil? Že všetci sme ako jeden luster a teraz, keď chodíme v hriechu, tak ten hriech sa rozmáha ako rakovina. Ten prach stúpa a Boh, ten zdroj, to svetlo, on má silu, z neho sa neubralo. Boh je stále silný, on chce svietiť, ale cez ten prach nemôže presvietiť. Tak je to niekedy s ľuďmi, ktoré sú, možno poviem, dlhodobí kresťania, ale ich charakter sa nesformoval. Zostal stejný a proste arogantný a ten ich charakter stále až ani nevie povedať ahoj, Boh ťa žehnaj, alebo dopriať. Ale proste, kde príde a všade len pletkuje, ohovára a proste a také veci. A kritizuje, hej? A teraz, čo chcem tým povedať? Ten prach rastie. No kto má problém? Ten luster? Má problém to, ten zdroj, tá elektrika? Veď to svietiť vie, také svetlo vie, že fes. Viete čo? Stačí, keď prídeš, robíš pokánie. A Boh zoberie, ako keby teraz poviem tú handru, a utre dole ten prach a to svetlo, tie lúče preniknú, rozjasnia a pohltia celú tmu. A svetlo preberie celé miesto. Tak je to s kresťanom. Keď skutočne to svetlo svieti, keď z neho vyžaruje to svetlo, zasahuje každého do srdca. Ten človek, ktorý prichádza k tebe, ani ústa nemusíš otvoriť, tak sa dobre cíti pri tebe. A ešte keď začne s ním rozprávať, slzy mu padajú. Pretože tvoje slova sú plno živej pravdy. Tvoje slova sú živej vody. Oáza, rieky živej vody tečú z tvojho vnútra. A on len pije, pije. A on keď stáva, slzy mu padajú. Toto je Kristove dieťa.
Toto podobenstvo som videl. Naozaj, ako luster, ktoré je plno prachu, keď človek vlastný prach neutiera, vlastný prach neutiera, ale chce utierať iné lustre. Chce riešiť iných bratov, sestry. Toto je dnešné moderné kresťanstvo. Ale chceme dať tomu bodku. Chceme dať tomu bodku, aby skutočne Boh mal miesto, priestor v našich životoch. Aby to svetlo prenikalo. Ľudia, keď vy nebudete svietiť, povedzte mi, kto bude vonku svietiť? Koho má poslať, keď nie vás? Boh chce zasiahnuť celé okolie. Tam, kde žiješ, tam, kde pracuješ. Tam, kde sa pohybuješ. Aby sa dotkol každého srdca. Pretože Otec nebeský preukázal svoju lásku cez svojho syna. On tu povedal, Syn Boží, keď hovoril moje slovo, keby sa vo vás ujímalo, by ste ma nechceli zaviť. On bol poslaný od Otca. On napriek tomu tam prišiel, aj keď vedel, že ho budú chcieť zabiť ľudia. Láska proste Kristova nemá hranice, bratia a sestry. Ona miluje. Preto potrebujeme tie svetla dovoliť, aby tie lúče zasiali každého okolo nás. Ďalšie podobenstvo, a to je také posledné, ktoré by som sa chcel podeliť s vami, aby som nerobil tu seminár, hoc mám čo dať, ale chcem vám pripovedať teda jedno také podobenstvo. A to je o kováčovi, jeho oheň a jeho kladivo. To sú nástroje, ktoré pán používa. V prísloviach, môžete mi otvoriť, príslovie 27:17. Príslovia 27:17. Železo sa brusí železom a jeden človek obrusuje druhého. Viete čo? Áno. Ale najpožehnanejšie je to, keď to Boh robí. Keď si ťa pán používa. Skutočne. Keď tam je Božia moc. Dneska sa ľudia brusia cez názory, cez rozdielne názory. A teraz dokonca niektorí, keďže počúvajú toľkých kazateľov, toľko učenia, tak potom jeden tak vykladá, druhý tak vykladá písmo. Ako keby nemali pastora niektorí kresťania. Pastor, ktorý je postavený od Pána Ježiša Krista, skutočne je vedený Svätým Duchom. A vyklada písmo, ako pravda sa má krojiť. Preto je dôležitá skutočná vernosť. Viete o tom, že Božie slovo je aj oheň, ale aj ako kladivo. A preto rozráža slovo. A viete, tu chcem povedať ten proces formovania. Proces formovania, toho sa chcem dotknúť. V tomto podobenstve sa chcem dotknúť tým, že niekedy skutočne sa dostávame do, ako keby sme boli to železo, ktoré sa nechce poddať. Bratia a sestry, ten oheň, viete, kedy je formovateľný, kedy sa dá ohýnať? Iba vtedy, keď práve sa nachádza v ohni, keď je žeravé. Ale keď vybere ho kováč toho ohňa, v tej chvíli stvrdne. A človek, keď neprichádza
do toho ohňa, tak ostáva deformovaný. Viete o tom? Pretože diabol všetko skazil. Celý svet zdeformoval. Doslovne poviem o sebe, keď som uveril Ježiša Krista, tak som videl svoj charakter. A vo vnútri môj charakter bol zvrátený. Moje hodnoty, moje priority boli všetko naopak. Boli všetko naopak. No kde dneska povie človek, že na prvom meste je Boh, keď nepozná Boha? Na prvom mieste človeku bez Boha sú peniaze. Kariéra, sláva a spokojnosť tela. A tak človek je ako keď železo je zdeformované a Boh ako kováč, ktorý chce ho vyformovať na svoj obraz. Tak, ako Boh na začiatku učinil. Učiňme človeka na svoj obraz. Pamätáte sa Genesis, prvá Mojžišova. A to je Boží charakter predsa. Príklad, náš najväčším príkladom je sám Ježiš Kristus. Kde vidíme jeho charakter, ako sa choval, ako rozprával s ľuďmi, ako konal, ako všetko znášal. Môžeme vidieť, kde bol taký úžasný prejav, keď Ján bol mu stále na hrudi a počúval jeho tlkot srdca. Mal hlavu na jeho hrudi a počúval jeho srdiečko, Ježiša Krista. On vedel, že veľmi miluje. Že veľmi miluje Ježiš. A my vďaka Bohu, my máme túto možnosť. Môžeme položiť svoju hlavu na Ježiša. Viete ako? Keď prichádzame do modlitby. Keď dovolíme, aby uvoľnil svoju moc. Aby svoj oheň lásky uvoľnil do nás. Aby nás previedol cez každé trápenie, cez každú skúšku. Verte mi, že Boh vás nenechá vo štychu, pokiaľ budete na ňoho volať. Ježiš to sľúbil. Ježiš to povedal. O čokoľvek budete volať k Otcovi v mojom mene, Otec vám dá. Ohľadom toho prepálenia, bratia a sestry, ja poznám jedno úžasné také podobenstvo, hovorili to naši starí pastori. Skúsim to povedať, hej, to podobenstvo. Bol jeden človek a mal panvicu, viete, palačinkárku, hej, a držal ju nad ohňom. Tá palačinkárka vo vnútri bolo plno sadze. Plno sadze, čiernej. A ten druhý prišiel k nemu a mu povedal, že dokedy chceš držať, čak spáliš tú palačinkárku, prehorí ti. On hovorí, nie. Ja ju držím dovtedy, kým ten oheň bude prepalovať tú sadzu a kým neuvidím svoju tvár v tej palačinkárke. Takto Boh chce vidieť svoju tvár v nás. Preto keď dopúšťa skúšky, keď dopúšťa oheň v našom živote, ty nie si v tom sám. On to má pod kontrolou. On nedopustí viacej, ako znesieš. To je pre tvoju kvalitu. Pán rozpráva o nás pripodobňuje aj zlatom, ktoré, keď sa prepaluje zlato, tak získava na kvalite karátov. Aj kvalitnejšie a kvalitnejšie. A Boh chce kvalitných kresťanov. Nehovorím o kvantite, hoď by bolo super, bolo by to fajn, aby bolo čo najviac ľudí spasených, zachránených. Ale skutočne použiteľný je ten, ktorý povie, ako Ježiš povedal, Izajaši povedal, že? Ježiš povedal, otec povedal, ako povedal otec? Koho pošlem? A Ježiš povedal, tu som. Si tu pre Ježiša?
Chceš, aby teba poslal? Chceš, aby cez teba zachránil ľudí? Tak neboj sa nechať ísť cez ten oheň. Boh chce prepaľovať. Vieš, ja ti poviem tak. Ja som to zistil tiež aj v našom zbore, keď niekedy, keď som napomenul, hej, nehovorím, v láske, hej, no ten človek sa urazil. Tak som mu povedal, hovorím, vieš čo? Urazil sa teraz tvoj starý človek, ktorý má byť pribitý na kríži, ktorý má byť mŕtvý vo vode, keď si sa krstil. Pretože to slovo, ktoré ti práve hovorím, hovorím ti preto, lebo Otec ťa miluje nebesky. Lebo ťa chce dostať od bodu A do bodu B, aby si sa polepšil, aby si bol kvalitnejší, aby si nebol stále taký istý. Ako chceme svedčiť ľuďom, keď sa nezmeníme? Keď naše charaktery zostanú, nazbierame informácie, budeme vedieť teológiu, históriu, budeme vedieť základy viery kresťanstva, budeme všetko vedieť, máme Svätého Ducha, ale budeme chodiť, obcovať, konať, mysleť, ako sme mysleli vo svete. No keď prídeš podať niekde svedectvo a povie ti, no dobre, vieš o Bohu, vieš, toto vieš, super, Jovan Čavo, ale kde sa nachádzaš? Hej? Náš život o tom musí svedčiť, bratia a sestry. Viete, keď vám spomenie niekto zo sveta, tá tam si bol a tomu si vynadal, alebo tam tomu si náhodou dal po ušiach. Alebo, prepáčte, hej, len tak spomín, tak vysvetľujem, hej, dám také príklady. No, chápeme sa, že proste skutočne potrebujeme formovať nášho vnútorného človeka. Meniť na tie hodnoty, na tie priority. Hodnota je to, že to, čo sa ľúbi Bohu. Preto povedal Otec nebeský, keď z neba zaznel hlas, keď Ján Krstiteľ krstil Ježiša, čo povedal? V ňom sa mi zaznelo, jeho počúvajte. Ale keď sa chceme ľúbiť Bohu, to neznamená, že len budeme robiť skutky dobre a my si budeme robiť čiarky. Ale že budeme poslušní Bohu. Že keď aj vonku bude liať, bude pršať a povie Otec nebeský cez svojho syna, teraz prosím ťa, modli sa. Choď tam a choď tam. Alebo zachraň toho. Aby sme boli poslušní. Poslušnosť je dôležitá, bratia a sestry. Veľmi dôležitá. Pokoriť sa. V prípade ospravedlniť sa. Viete, koľko bráni dneska ľuďom, aby sa mohli zmieriť? Koľko bráni dneska ľuďom tá neposlušnosť? To ego vnútorne, ten starý človek? To ty sa pôjdeš ospravedlniť, to ešte bude jeho väčšie. Ale potom, ako chceš, aby on sa dostal pod tým dažďom, což i ty dažďom, pod Svätým Duchom? Lebo keď príde pod tým dažďom, jak si ty, tak potom Svätý Duch jeho usvedčí a nie ty ho budeš presvedčovať, že má hriech. A to je rozdiel. Je veľký rozdiel, keď my presvedčujeme človeka o hriechu, ukazujeme mu značku, kúkaj, tu si prekročil rýchlosť. Je rozdiel, keď bude mu Ježiš klopať na srdce Svätého Ducha. Pretože funkcia usvedčovateľa je predsa Svätý Duch. Nie my. Bodaj by potom ľudia nehovorili, že tá nesúď, bo budeš súdený. Ty súdiš, ty si Boh. A majú pravdu, lebo súdiť môže len Boh. A usvedčovať hlavne o hriechu potrebuje byť vnútorne človek usvedčený. Ja som to raz povedal, že aj v našom zbore to vyučujem, že keď človeku teraz vidím, že robí zlé a napomenutie nepríjma, hovorí mu, že nedobre to, akože ho to prinesie. Hej? Tak ja mu idem poradiť, usmerniť, ale nezakázať. Keď mu idem zakázať, vieš čo? Povie, tu je stopka, tam musíš zastať. Viete čo? Druhýkrát, keď ma nebude vidieť, on nezastane i tak. I tak zrobí po svojom. Lebo človek potrebuje prvnáde počúvať koho? Boha. Keď bude sa báť Boha, bude mať bázeň od Boha, tak bude rešpektovať aj teba. Amen.
Nech je sláva Božia na vás, naozaj. Nech vás vedie mocne Pán v týchto múdrostiach, v týchto podobenstvách, ktoré som spovedal. Pretože potrebujeme neustále prichádzať pod Boží oheň, aby tá vášeň láska Kristova nás horela. My potrebujeme sa pozbudzovať, budovať. Viete sami aj dobre, že máme neustály duchovný boj. To ste, dúfam, počuli. Kedy máme zmyšľanie tela a zmyšľanie v Kristu, v Duchom Svetom. A potrebujeme byť vedení Svätým Duchom. Takže potrebujeme byť ponorení v Svätom Duchu. Nemôžeme byť ponorení iba v zbore alebo na skupinke. Ale potrebujeme sa ponoriť v Svätom Duchu aj v práci, aj v predajni. Pretože aj v predajni, keď pôjdeš možno do potravín, Boh ti takoho pošle. Viete, kedy to tak je, že Boh chce práve takoho poslať do potravín ku tebe, ale povieš, ak ona sa nemodlíš, vieš koľko. A nechce sa modliť, odmieta sa modliť. A modliť sa znamená byť, poviem teraz tak moderne, pripojený na Wi-Fi. Ty môžeš posielať správy cez Messenger, jojož, koľko som poslal správy, ale tá není pripojený, nevidí to tie správy. A tak je to aj dneska. Človek potrebuje byť naozaj napojený na Svätého Ducha, aby mohol príjmať vedenie, signály a tak ďalej. Aby mohol spolupracovať s našim Pánom. Amen? Toľko je, čo som mal na srdci.